Dobrý večer, vážení čitatelia časopisu Týždeň a návštevníci klubu Pod lampou. Vítam vás na ďalšej diskusii blížny Michala Oláha, na ktorej budeme rozprávať s emeritným arcibiskupom Trnavskej arcidiecézy a stále biskupom sede vacante, teda bez obsadeného stolca, Robertom Bezákom. Nebudeme hovoriť ani tak o jeho životnom príbehu, ako o príchode pápeža Františka, s ktorým je trošičku možno spojené aj očakávanie vašej rehabilitácie, ale nechcem tou témou začínať. My sme si vybrali aj takú krásnu fotku, ktorá je síce fotomontážou, ktorá nám skrášľuje pozadie našej diskusie. Takisto budete môcť klásť otázky cez Slido, cez hashtag František, alebo tí, ktorí ste v našom klube, sa môžete prihlásiť aj uprostred diskusie a môžete položiť otázku. Pán biskup, vítam vás v klube Pod lampou a dovolte, aby sme začali takýmto pripitím letným poprianím krásneho leta. Na zdravie. Na zdravie. Hlavne nám a ostatní, no neviem, či majú tiež pohárik v ruke. Na zdravie aj ostatným. Keďže sme uprostred leta, medzi druhou a treťou vlnou pandémie, kedy sa to tak trošku upokojilo, máme pocit, že sa nás už trošku tak menej dotýka, tak mi nedá neopýtať sa vás na úvod, ako sa máte, ako trávite leto. Je to kľudnejšie, to je pravda. Nejako, ak sme si už troška zvykli, sa že človek si zvykne aj na smrť, tak to sa asi nedá zvyknúť. Ale je to, že mnohí sú, sme, dajú sa očkovať, aby som bol taký širokospektrálny, tak také ukľudnenie, aké by nastalo aj vo mne, aj teda v tom okolí, že je toho menej, aj také tie katastrofické správy. Takže to leto tak trocha pohladilo nás, ani nie tou teplotou, ale nakoniec sa všetko aj zlé sa deje v tej horúčave. Keď sme videli aj Nemecko teraz, také hrozivé, príde jedna veľká búrka. Čiže stále to je také opatrné, by som povedal, krehké. Ale nejako aj tá krehkosť patrí k nášmu životu. Môžem povedať, že teda na jednej strane ma to teší, že sa posúva ďalej ten život aj s tými ťažkosťami. Na druhej strane cítim aj jeho takú vážnosť, až takú existenciálnu vážnosť. Ja som to už aj spomínal, že mi v marci zomrel otec, ale to nie je to podstatné, že som bol pri ňom až do konca. Takže som zažil niečo veľmi silné pre mňa, veľmi silný v ňom. Nejakým spôsobom to pokračuje, bo moja mama je vážne chorá, teda opäť som pri nej. A tak mi príde, môžem povedať, že mnohé tie príbehy, ktoré tak počúvam, tak ako keby to bolo, že dosť málo vzhľadom na to existencionálne, čo žijem ja teraz s tými blízkymi. A mnoho z takých všelijakých takých tých problémov, problémikov sa mi zdajú, že tak to nie je naozaj také podstatné. Možno aj tá choroba, teda tá pandémia, ako tak ustupuje tvárou v tvár tomu, keď cítim tú povinnosť a tú blízkosť teda aj pri tých mojich rodičoch, pri mojej mame. Takže to je teraz také zásadné prežívanie. Žijem nejaké existencionalistické. Žijete, ako má žiť správny kňaz? Neviem, či to je filozof? O tom, ale... Ale je to niečo, čo mi život ponúkol a ja sa snažím tomu tiež porozumieť, lebo viete, že náš život je postavený na nejakom takom výkone, kariére, kareo, vyniesť teda ten život, kde si aj bol viditeľný. Môžem povedať, že už v tom zmysle som aj ja bol viditeľný a som stále, ale toto už troška o jednom zviditeľnení. No a toto práve, čo prežívam, je už tej pokore a skromnosti a prispôsobenia sa. A to nie je jednoduché, lebo vlastne tá miera mojej slobody je závislá na tej pomoci, ktorú chcem ponúknuť. Takže fakt je to taká filozofia života. No je to pre mňa tiež veľmi vážna škola, náročná, musím povedať. A nie vždy mi je ľahká, pretože naozaj ako si prísť o svoju slobodu pre druhého, to zase nie je také jednoduché. Je to výzva, ktorá je priam mystická. Tak ako o nej hovoríte. Pred dnešnou diskusiou sa podarilo mi spojiť s maďarskými biskupmi, so slovenskými kňazmi, s maďarským biskupom, teda aby som bol presný, so slovenskými kňazmi, s jedným poľským biskupom. Pýtal som sa ich, ako vnímajú návštevu pápeža Františka na Slovensku. Cez víkend som komunikoval s niektorými kňazmi v Ríme na túto tému. A zo všetkých som cítil takú vec, ktorá ma prekvapila.
neboli z nej príliš nadšení. Neboli z nej príliš nadšení z rôznych dôvodov. Jedným z tých dôvodov je pandémia, druhým z tých dôvodov je zdanlivé napätie, ktoré sa vyvoláva medzi Maďarskom a Slovenskom. Ďalším tým dôvodom je, že akoby trochu tradicionalistickejšia východná Európa, ktorá je aj, kde aj poľská a maďarská cirkev je taká trošku nacionálnejšia, ako keby ťažko prijímala tohto argentínskeho pápeža. Čím to je, že pápež je ako keby prijímaný s istou nevôľou alebo s istým nenadšením? Neviem, či by každý pápež, ktorý v tej súčasnej dobe by bol pápežom, či by bol prijaný značením, asi to nie je tak celkom. Že z Argentíny a tá je mnoho tisíc kilometrov, takže niekedy by sme ťažko pochopili tú jeho letoru. Možno keď začnem tým začiatkom, to ani nie je tak, možno verím tomu, že problém pápeža Františka, ale sa skorej vytvorilo ako keby nejakým nedorozumením tých jeho spolupracovníkov, lebo naozaj je to nevyvážené. To je pravda, že to... Čo je nevyvážené? No ten, to, že príde do Maďarska na 3 hodiny a na Slovensko na 3 dni. To akokoľvek, ako myslím si, že tu nepatrí nejaká taká radosť z toho, že tak im treba. To není vhodné. To je nekresťanské na prvom mieste. A ja si myslím, že vždy, keď Vatikán dohaduje nejaké návštevy, tak dáva pozor, aby to naozaj bolo vyvážené, aby to bolo správne. Nepoznám ten hlavný dôvod a nechcem predpokladať, že to je nejaká nechuť stretnúť sa s niekým, lebo to podľa všetkého nie je pápežov. S Orbánom sa vraj stretne. Bude tam 7 hodín a vraj no, sa s ním stretne nakoniec. Áno, tak troška viacej predsa len. Ale pravdou je, že my sme, ako keby sme k tomu nejako tak došli šťastnou náhodou, pretože hlavný dôvod nebol príchod na Slovensko, ale hlavný dôvod bol ten eucharistický kongres, čo je veľmi významná udalosť, ktorú organizujú Budapešti, toho 12. myslím, septembra. A nejako, ako iskra preskočila, neviem, teda však jasne, že tam boli aj naši ľudia, teda na stretnutí s pápežom. Či to same o sebe stačilo, aby to takto aj on vnímal, že teda idem na to Slovensko. Či tie pozvania boli o to silnejšie od tých maďarských, ale to sú také dohady naivné z mojej strany. Jednoducho je pravdou, že to maďarský, ako to povedať, občania, alebo teda maďarský aj veriaci, alebo maďarská strana neniesie tak ľahko. Pozeral som, hoci neviem po maďarsky, ale videl som tie titulky, že Slovensko a že Feldvídek tam príde. A to bož, keď ja si myslím, tak ako mám možnosť poznať troška aj tú maďarskú mentalitu, že oni sa počítajú, že sú takí tí nasledovníci svetoštefanskej koruny, že oni vlastne ako keby pokresťančovali ten priestor. Koniec koncov pravdou je aj Nitra, ktorá sa ráta za veľmi Slovensku, tak keby ste išli na Nitriansky hrad, teda, alebo do toho Nitrianského paláca biskupského, tak je tam veľký nápis v maďarčine. Akože to budoval nejaký arcibiskup Pálfy. Čiže všade na tom Slovensku nájdeme tú pripomienku toho maďarského, no a teraz to tak nejako vychádza, že teda nie je Maďarsko hlavné, ale vychádza z toho Slovensko ako hlavné. Je to podľa vás diplomatická facka Viktorovi Orbánovi? No, to mi je ťažko takto povedať, by sme sa museli pýtať tých. Není to vyvážené jednoducho a dá sa teda o tom špekulovať a uvažovať, že či to je nejaký taký znak nejakej ako také facky ani nie, ale už toho odstupu. Lebo pravdou je, že pán premiér Orbán má svoj spôsob, ako si tú politiku hlása. Je to dosť také, akože my, maďarský národ, to nie je len na území Maďarska, ale aj všade dookola, to je aj o tom občianstve. Je to taká, ako keby taká pripomienka, že aký sme boli my silní a my stále silní sme, koniec koncov je nás tu, ten Trianon sa pripomína. Viem, že keď teda je Sviatok svätého Štefana, tak sa po Budapešti chodia s tou svätoštefanskou relikviou. Že je tu niečo, ani nie tak náboženské, to asi to môže byť ten problém, ako skôr také národné, nacionálne. A teraz vieme aj sami, že aká odozva je aj na tú migráciu, že to naozaj boli také silné vyjadrenia, ako my si tu nenecháme poislamčiť Maďarsko a to kresťanstvo a silné kresťanstvo.
neviem si ja predstaviť, že či to naozaj je tak, lebo ja zasa poznám tú maďarskú cirkev. Ona vôbec nie je taká silná, akoby, alebo taká všeľudová, že by tam teda toľko tých, keby sme pozreli štatistiky, ja neviem, či není troška lepšia len ako v Čechách, čo sa toho týka. Takže ako, netreba robiť dym. No možno toto je nejaký dôvod, že ten pápež tam chce byť len na to, na tej základnej úrovni a potom ide rýchlo na Slovensko. Ale mohlo by to vyváženejšie, lebo takto do toho vstupujeme, aké sme si my ho nejakým spôsobom uzurpovali a teda tým pádom je to také skorej, že my za to aj nemôžeme, myslím si. Kritici tohto rozhodnutia pápeža Františka, aj keď je ťažké nám samozrejme kritizovať takovoto človeka osobno za predstaviteľa takto starobilého štátu, akým je mestský štát Vatikán, ale hovoria, že nechce sa stretnúť s predstaviteľmi Maďarska a na Slovensku sa stretne s Borisom Kolárom, ktorý má 11 detí, tuším, s 10 ženami, má preukázateľné kontakty s mafiou a je to človek, ktorý je absolútne teda naozaj kontraverzný. A v tom itinerári jeho programu bolo vidno, že sa majú stretnúť. Možno sa nestretnú ešte. Keď toto povieme teraz nahlas, tak počúvajú mali taký vplyv? Vo Vatikáne to isto počúvajú, lebo keď som tu aj ja, tak oni sú zvedaví na všetko, čo robím, aby to mohli tak ako... Takže keď to teraz povieme, možno nájdeme zajtra, že bola zrušená tá audiencia Borisa Kolára. Toto Maďari tiež ťažko znášajú. Dostal som echo z maďarskej strany, že teda prečo sa vymedzuje voči Orbánovi alebo voči Maďarsku, teda prečo tam neukáže sa na viacerých miestach, je to nie len Budapešť, tam sú významné mnohé iné, naozaj také až tisícročné, by som povedal, arcibiskupstva Vešprém a Debrecin a ďalšie. Jednoducho Ostrihom, keď poznáme aj my. A že teda keď na Slovensko príde, že teda akým, prečo sa stretne už potom naozaj, ja sa prečo s hocikým, ale či tiež není to možné urobiť to ináč. Nie takto, že v oficiálnom naozaj programe, keď si pozriete, tie napísané sa stretne s Borisom Kolárom. Už ale je to Smerodina, tak neviem, či aj pápež to chápe, že to není tá pravá Smerodina. Ale, lebo tak práve v maďarských novinách sa zjavilo, že teda dobre, keď aj teda, ale môže tam byť politikum, ale po tej stránke takej morálnej, Viktor Orbán má s jednou ženou 4 deti a žiadne iné tam nie sú nejaké klebety alebo čo si. No ale my žiaľ Bohu o tom našom Borisovi vieme, že to nie je len tie 10 plus 1, ale všeličo inšie ešte. Kto robí vlastne pápežový program? Kto pripravuje ľudí, s ktorými sa postretnú? Rád by som ho poznal po mene. No ale je to niekto vo Vatikáne, na Slovensku? Alebo tak ako ale musia tam byť predsa aj naši ľudia, ktorí povedia jednoducho, lebo to nie je, my hovoríme, že teda naozaj Boris žije špecifickým životom, to je naozaj, to musím povedať, to asi by sme aj v Európe nenašli takého predsedu parlamentu, tak sme v tomto jednotka. Na jednej strane sa prejavujeme ako kresťanské Slovensko, na druhej strane nie je to kresťanské. A potom tiež musím povedať, že veď Boris Kolár sa zásadne vyhraňuje proti migrantom, čo je pápežová blízka téma, jednoducho vieme sami, že keď aj také problémy vznikli, on bol hneď bežal povedzme na Lampedúzu a tam, keď tých chudákov tam lovili z mora a z tých člnov, tak tam bol prítomný, on citlivoval ľudí. Tak celkom dobre, neviem, o čom sa budú spolu rozprávať. Na druhej strane Boris pán predseda parlamentu je aj bohatý človek, čo pápež tiež nemá celkom rád. To bohatstvo, ktoré jednoducho sa tak aj využíva, aj zneužíva snáď. Takže neviem, kto to mohol byť, ale ten, čo to bol, by si zaslúžil 25 na zadok. Vidíme v septembri, ako to bude. Chcem sa vrátiť ešte k začiatku tej otázky. Aká je, alebo prečo je akoby tá nálada medzi časťou kléru taká ako keby chladná voči Františkovi? Alebo vnímate to aj vy ako biskup tak, že je trošičku taká rezervovaná? Plus minus to je jednoducho naozaj, lebo keď troška aj porovnáte letory, teda aj povahové vlastnosti Benedikta 16. to bol taký ten precízny Nemec, naozaj pünktlich Kaidum perfekcionizmus und Ordnung. No a pápež František je iný jednoducho, je taký naozaj širokospektrálny, je taký populárny, nech som môžem, že populista to nie je. Ono koniec koncov prichádza z Argentíny. Kto z vás vie, aká mentalita, alebo vôbec akým spôsobom žije argentínsky človek, vôbec ako sa tam existuje, ja som, to môžeme čítať. Ale pravdou je, že keď som aj mal priateľov z tej Latinskej Ameriky, tak boli veľmi živí, boli naozaj, to nebolo
oni tak nie sú nastavení na nejaké filozofovanie ťažké a na nejaký Ordnung am Pünktlichkeit, ale sú tak viac otvorení pre ten život, to pueblo, alebo teda to populárne, také tie ľudové hnutia, aby som povedal, to im je blízke. A zároveň však sú to aj veľmi ľudnaté krajiny, tak asi tá história Františka je iná a je pravdou, že nedáva taký dôraz na vrcholovú teológiu, čo Benedikt dával jednoducho. Benedikt bol, viete, že bol profesorom dlhé roky, potom hneď arcibiskup kardinál, čiže jeho tá kariéra a v tom stále bol ako keby tak teologicky činný. Mnohé jeho vystúpenia v podstate boli práve teologické, teologicko-filozofické. To u Františka je skorej sa hovorí, že hovorí takže akože z ruky, alebo bračo, teda, akože teda keby len tak, ako čo mu príde, tak na rozum, čo tak ako, a to majú aj strach mnohorazí tí vatikánski teológovia, že potom to musia tak ukladať, lebo povie tak slobodne aj to, čo predsa len pápež musí dávať pozor na každé slovo, lebo darmo raz to, čo povie pápež, je iné ako to, čo povie nejaký kaplánko, kde si blumentáli s prepáčením, ak tu je, tak nech sa nehnevá, ale asi chápe, čo tým myslím. No a toto môže byť, že tá jeho spontánnosť a tak ako keby fakt aj v tom lietadle, teda to som si nevedel presne, Benedikta si viete predstaviť, že v lietadle zoberie mikrofón a chodí medzi týmito novinármi a rozpráva sa s nimi a necháva si otázky. On mal všetko pripravené. Ja som bol na takej prednáške teda Jozefa Ratzingera v tom čase. A to naozaj bolo také, ako keby ste počuli padať kamienky na zem. To, všetky tie slova, všetko to, čo hovorilo, nikdy tak, že by hlavu zdvihol, len tak sa kľudne rozprával, že by niečo povedal. Len tak z hlavy, všetko presne napísané. A to niekomu sa to páči, lebo je to aj dobré, keď vám niekto povie, tak tá cesta ide takto. To ako keď si pustíte tú GPS-ku a tá pani vás klame, že choďte doprava, choďte doľava, nakoniec zostanete v poli. Ale toto je taká nemecká GPS-ka, kde vám nedajú šancu. Tak vám presne povie, že ako má byť. Toto sme boli aj tak vychovaní. Mnohým nám to naozaj tak príde, že tam niečo, nejaké výnimky. Keď raz je to, povedzme, taká sakramentálna teológia, tak to není čo uvažovať. Kto sa raz rozviedol, sa rozviedol. Môžeme byť voči nemu láskaví, ale nehovorme o Eucharistiách, nehovorme. Alebo aj iné témy, ktoré by boli. Toto jasné. Že to, a toto je také vyhovujúce pre tých takých, ktorí majú radi tú ortodoxiu. A taký ten radikálny pohľad. No pápež František je taký, ako keby, že možno. No a to mnohých to povie, čo to má znamenať. Pápež musí byť jasný. Vám je, vy ste síce teraz v exile, máte väčšiu slobodu, ale predsa len ste bol vrcholový predstaviteľ cirkvi a stále ste predstaviteľ cirkvi. Vám je jeho pohľad na svet, na život, na rozvedené manželstva, znovu zosobášené LGBTI, utečencov, životné prostredie, bratstvo, vzťah k islamu a také témy, ktoré sú častokrát pre mnohí kontroverzné, blízky? Alebo stotožňujete sa s ním? To je dobrá otázka. To je dobrá otázka, na ktorú sa ani tak ľahko nedopie, že áno, nie. Sú určité témy, ktoré sú aj mne blízke, lebo ich zažívam. A myslím, že tá doba, ako sa posunula, ja poviem na takom osobnom príklade. Keď som chodil do školy ako do gymnazista, tak ja neviem, či z tých mojich 32 spolužiakov niekto mal vôbec rozvedených rodičov. Dnes, keby som to zhodnotil, tak z tých mojich 32 spolužiakov takmer 2/3 sú už rozvedených. To znamená, že chcem tým povedať, že ten život sa posunul desi inde. Je zrejme, že ja môžem trvať na tom, že nedá sa, nesmie sa a zakázané je. Ale to znamená, že tých mojich 20, povedzme, 3 spolužiakov by som postavil na perifériu. A toto ja nejako tak vnímam, že aj pápež František možno, že je až taký príliš ľudský v tom, že vníma tú rozdelenosť, ako keby ten nejaký taký morálny výbuch, ktorý prišiel potom po 68. roku, nie skrz ruské vojska, ale skrz rozličné tie hnutia hippies, pravda, cez tú revolúciu sexuálnu, cez tú tabletku, pravda, teda proti plodnosti. A to všetko spôsobilo, už Pavol VI to musel riešiť a veľkou bolesťou, lebo zrazu do toho života ľudí vstupuje nejaký nový prvok, aj technika, samozrejme medicína a mnohé, ktoré neboli predtým. A ja myslím, že pápež František, keby sa snažil nájsť na to, tak ten recept ani nie, že teda to uzatvorme teda. A tí, čo máte problém, tak už jednoducho tak môžete stať, kde si ako tí pohania v bráne kostola. Ale ako keby chcel povedať si, však áno, sme všetci hriešni. Kto som ja, aby som súdil, tá známa veta.
ktorú tak mnohí ťažko zobrali, lebo sa očakáva od pápeža, že aj súdiť bude. A teda nemôže sa od toho vyňať z toho. Ale pravdou je, že cítim aj ja ako takú túžbu, a to je aj to, aj myslím, aj ten dokument jeho Fratelli Tutti, že však predsa len že musíme si pomáhať, majme sa radi, ako nemôžeme sa ako si takto uzatvárať len na tých spravodlivých a nespravodlivých. Ale to je veľmi ťažká téma práve, lebo to znamená, že žiadne hranice by nemali byť. Je cirkev len také spoločenstvo, že sa tu budem dobre cítiť, ktorá nemá žiadne nároky, nedáva žiadne limity. To sú tie ťažké otázky. A kde sú tie limity tiež? A je to teda cirkev v akom zmysle? Je to taká všeobecná cirkev, kde každý sa môže dobre cítiť? Alebo je to katolická cirkev, ktorá tiež nejaký vývoj tu nastala a tie cirkvy sa, ako by som povedal, že sa aj vykryštalizovali. To není prelínanie sa, že všetko to je jedno, či som taký, či baptista, či som metodista, či som evanjelik, či katolík. Hlavná vec, že verím v Krista. Tak toto nie je to pravda. A toto nejako, ako keby tak troška niekto vyčítal pápežovi, že on ako keby nerobil tie rozdiely. On jednoducho nebráni tú ortodoxnú katolícku vieru. Kardináli Miller, Bork, Sarach práve toto mu vyčítajú. Hovoria mu, že riadi katolicizmus. Dokonca kardinál Miller sa v inom rozhovore pre New York Times vyjadril, že je slaboch práve preto, lebo vydáva rozporúplné signály. Na jednej strane hovorí, kto som ja, aby som súdil, alebo nestretol som vo Vatikáne človeka, ktorý by mal preukaz, že je gej. A takéto rôzne mal vyjadrenia. Na druhej strane on sám je proti manželstvám gejov a lezieb. On na druhej strane, on sám nemôže povedať, že by sa nejako od doktríny možno odklonil. Čo si myslíte o týchto jeho ako keby rozporuplných signáloch? Aj naši niektorí slovenskí biskupy, s ktorými som o tom hovoril, aj kardinál Schönborn tuto z Viedne, on je napríklad na jednej strane za požehnávanie zväzkov rovnakého pohlavia, je to spoluautor katechizmu. Na druhej strane vieme, že je to v podstate v rozpore s učením katolíckej cirkvi. A Tomáš Halík pred mesiacom mal takú coming outovú kázeň skoro, kde povedal, pochopil som Františka, milil som sa a prijímam ľudí z LGBTI komunity. Hej. Takže ako keby to aj v cirkvi vyvolávalo také pnutia, ako chápať Františka, ako chápať tieto jeho signály. No, najlepšie, keby sem prišiel a nám to povedal, nie? Však príde. Musíme si ho zavolať sem pod lampu. Nech nám to vysvetlí. Niekedy nie je to ťažšie pochopiť. Niekedy sa tak troška môžeme obávať toho, či to nie je taký ten princíp tzv. Integrálnej lásky alebo všeobjímajúcej lásky, naozaj, že Fratelli Tutti. Je to taká náročná téma, lebo iste by sme aj my boli radi, keby si ľudia vychádzali v ústrety, keby neboli tie rozpory, ktoré potom idú tak ďaleko, že vyvrcholia aj kdesi vo vojnách, v zabíjaní. No len je to téma stará ako ľudstvo a vždy taká utopia bola, že teda konečne sa vytvorí toto spoločenstvo ľudí, to všeľudské. Kde každý komunizmus na tom postavil, pravda, celú svoju ideológiu, že už konečne bude komúna, všetci budeme mať všetko spoločné a takže nie je to cudzia a hlavne možno v tej Latinskej Amerike je to myšlienka pomerne, ktorá bola veľmi silno rezonovala práve v takom tom aj teologickom rozmere, že dokonca viem, že Ján Pavol II mal s tým problém s touto teológiou oslobodenia, takzvané. Lebo tá teológia oslobodenia neostávala len na úrovni takéhoto, že pasívneho odporu, ale dokonca aj tí kňazi brali do ruky zbrane a išli bojovať. Dokonca to bola taká, že kresťanská revolúcia, čo je dosť taký dobrý pojem, že idem, zobrame zbraň a tí, ktorí, je to trocha, to je už taká metodológia, už komunistická, pravda, triedny boj. Ty si bohatý, tak teba musíme odstrániť. Ale možno, že aj tie rozpory, ktoré sú v tej spoločnosti, aj v tej Latinskej Amerike, lebo to je na jednej strane aj bohatej krajine, ale aj obrovská chudoba, sú tam tie slumy, ľudia, ktorí žijú kdesi doslova ako keby už úplne na pokraji spoločnosti. A toto môže byť problém, že pápež František by chcel asi v tom nájsť nejaký prienik, ale to nie je vôbec ľahké. Ten prienik sa nelodie ľahko na úrovni ani horizontálnej, ani na vertikálnej. Na úrovni vertikálnej on by chcel teda vyšvoriť tiež také spirituálne bratstvo. Ale konec koncov to už robil Ján Pavol II. Aj tomu to vyčítali, že teda sa priateľ už hoci kým a že relativizuje. Vlastne Františkovi vyčítali, že keď tam došli nejaké také tie animálne náboženské prejavy, donesli tam nejaké bábiky a čosi, a že teda ako donesli do chrámu a do katolíckych chrámov, že tam tie pohanské všelijaké bábiky.
Ja neviem, teda tiež taká otázka, ktorú asi si musia rozmyslieť múdrejší odo mňa a teológovia, že tiež odkiaľ pokiaľ sa dá. Bo môžete niekoho pozvať do svojho príbytku, ale do obývačky, nie do spálne. Chápete, čo tým myslím? Že môžete ho pozvať, že môže byť u vás na návšteve v tom oficiálnom priestore, ale už nepozývam ho do svojej izby, ani do spálne, ani do tých priestorov, ktoré si myslím, že sú moje intimné. A toto stále, ako keby som nevnímal, toto rozlíšenie nejako zatiaľ necítim. Že od Františka? Tak. Jeho obvinujú zo synkretizmu niektorí jeho kritici, že práve na základe Fratelli Tutti, kde hovorí o stieraní hraníc medzi islamom a kresťanstvom, lebo medzi inými náboženstvami. Ja tomu rozumiem, že možno by treba byť troška aj taký prirodzený, nielen nadprirodzený. Prirodzený v tom, že viete, keď už v určitom veku by som bol rád, keby sa ľudia mali radi. Keby mať 85 rokov aj ja už budem rád, keď bude na svete pokoj, lebo ten pokoj sa bude aj mňa týkať. A nebudem rád tomu, keď budem počúvať o tom, ako si ľudia ubližujú, dokonca aj v tom blízkom prostredí. Ja si myslím, že v mnohom to ani nie je tak vždy teológia, ako osobné prežívanie. Lebo každý z nás je rád, keď žije v kľudnom prostredí. A keď troška predlžíme ďalej, keď bol ten svet kľudný. Čiže ja neviem, do akej miery u pápeža Františka je to, aj, je to spiritualita, alebo je to aj určitá biológia. Veď prečo by sme sa toho mali bať povedať? Ja to vidím, keď teda už som spomínal mojich rodičov, mali 80 rokov, oni už nechceli veľmi, aby to bolo komplikované pre nich. Už otec sa už nezaujímal tú najnovšiu techniku, už jemu stačil mobil taký, že tam boli veľké tlačítka. A to chcem len tým povedať, že niekedy, aké by sme zabudli, že vek má svoje limity. A možno aj v tom dobrom zmysle slova, že starší ľudia už sú radi, keď okolo nich je kľud a pokoj. A už nemusia ako riešiť nejaké bojové akcie a ťažké témy. To nikto z nás nemá rád. To si priznajeme sami, že my sme radi, keď sme v kľudnom prostredí. Každá nervozita, každé napätie nás vyčerpáva. No tak ja neviem, do akej miery toto posúdiť, do akej miery sa to prepletá v pápežovi, lebo fakt je na jednej strane, že vie byť ortodoxný. A na druhej strane, keby sa potom ako sa postavil, že tak však to není ani taký problém, keby aj tí rozvedení. A keby aj evanjelici chodili na katolické omše. Ako keby. A je to problém? Lebo teraz sa rieši napríklad problém v Amerike, že myslím, že Biden sa to číta, že teda ktorý je za potraty a za interrupcie, že chodí na príjmanie. Takže čo majú robiť americkí biskupy? No a rieši sa tento problém, že či by to teda nemalo byť nejako zakázané. Že či je Biden za interrupcie, on skôr akoby hovorí o tom, že není dobré, aby sa to právne zakázalo. Ale to nemusí znamenať, že za potraty, lebo on sa viackrát vyjadril, že to považuje za zlo. Ale je pravda, že väčšina amerických biskupov schválila prípravu dokumentov, kde by vlastne mu malo byť znemožnené. Áno, pristupovanie k Eucharistii. Že by malo byť jasne povedané, kto už takto oficiálne vyhlasuje, však keď si to by to niekto aj myslel, ale je to prezident, ktorý teda aj tými svojimi akciami podporuje. Ale keď sa vrátim späť tej otázke, no je pravdou, že žijeme v spoločnosti v takej ťažkej, že ako keby aj pre toho pápeža to bolo náročné byť jednoznačný, mať tú jednoduchú líniu. Niekedy menej asi by bolo viacej, no ale pri tej spontánnosti a takej tej radosti z ľudí okolo, sám niekedy to aj ja viem z vlastnej skúsenosti, sa povie, čo by sa nemuselo. Hej, ale ani Boh nie je jednoznačný. Boh povedal Adamovi a Eve, zomriete, keď budete z tohoto stromu. A nezomreli. Žijú ďalej. Hej. A my žijeme vďaka nim ďalej. Jako, chce povedať, že Boh tiež klamal, ako keby v úvodzovkách samozrejme, a tiež nebol jednoznačný. A v Biblii nájdeme tisíc príkladov nejednoznačnosti, čím chcem povedať, že čo častokrát není vždy úplne jednoznačné. A viem, že je to trošku priťahnuté za vlasy. Michal, Adam a Eva nezomreli hneď, ale už nie sú medzi nami. Áno, to je pravda. Poďme k vám. Poďme. Šetril som si tú otázku do druhej polovice. Takže s akými očakávaniami alebo aké očakávanie vo vás vyvolala informácia o tom, že príde pápež František na Slovensko? Isto, ako som už naznačil, že je to také ako vždy tie návštevy, ktoré sa udeli aj z našej strany a teraz niekde som čítal, že dávam veľký dôraz na pani prezidentku, že to vlastne keby ona vyvolala. No ale samozrejme, že keď to pripomínate, ako pán prezident, istá pani prezidentka a ďalší, ktorí možno takto boli s pápežom Františkom, tak sa to desi zarezonuje to tak. Niekto to len musel, ako nepríde to len tak z ničoho nič ako zázrak. Ale napriek tomu som tak bral, že to Slovensko, no však teda, veď tu nemusia chodiť každý pápež teraz, ktorý bude pápežom, teda už tu bol Jan Pavol II, myslím, že 8 rokov dozadu.
koniec koncov mnohí, ktorí sme tu, alebo teda mali šancu ho zažiť. Takže ja nevidím tú dôležitosť a že takéto úžasné šťastie, že ten pápež sem musí prísť. Ale to bož, teda je to zaujímavé, že predsa len je zaujímavé, že vlastne to ani nebolo urobené nejakou takou diplomatickou cestou, že by sa boli vymenili nejaké nóty medzi našimi krajinami, alebo Vatikánom a Slovenskom, až to oznámili v lietadle. Tak ale improvízo by som povedal, tak ako improvizovanie, že v tom rozhovore s tými novinármi spomína, že Budapešť je 250 km od Bratislavy, tak a tam sa to potom už uchytilo a sa to rozvinulo a stalo sa to faktom. Čiže najprv som to aj ja bral také, že zaujímavá myšlienka, že odkiaľ to vie, že Budapešť je 250 km od Bratislavy a nakoniec sa to premenilo na tento fakt, že príde na Slovensko. Čo je ale fajn. Aké sú vaše očakávania? Čo je fajn, samozrejme, veď toho musíme byť len radi. Každý, kto by sem prišiel, každá významná osobnosť nás poteší, že si nás všimol vôbec. Očakávania, no to je taká náročná otázka pre mňa. Náročná odpoveď tiež, keď ma teraz počúvajú vatikanisti, tak ich pozdravujem. Lebo počúvajú, toto viem. Minule som si všimol tiež, keď som mal nejaký rozhovor, že to mali preložené. Aké očakávanie môže byť pre mňa? Neviem, či mám byť diplomatický, či pravdivý. Nebuďte, radšej pravdivý. Budeme radi, keď zvýši nám to sledovanosť. Je dlhá doba už. Je dlhá doba už. Jako jednoducho, nedá sa čakať do nekonečna. Pre mňa do nekonečna môžem povedať, aj vzhľadom na to, čo teraz prežívam, že už som sa dostal kdesi úplne inde. Mnohé zásadné veci, ktoré v živote budete robiť, a to vám ponúkam, robte vtedy, keď naozaj je na to doba. Nevyčkávajte, že však tá doba príde o rok, o 5, o 10. V mojom prípade to už bude 10. rok. A ja som nemohol žiť a nemôžem žiť stále s tou myšlienkou, že však nejako sa to porieši, lebo ja som za tým teda ako robil všetko, preto dokonca mi aj vyčítajú, že som vyplakával do médií. Ale nemal som kde vyplakávať, lebo tam, kde by som si chcel ísť poplakať, tam ma neprijali. Jednoducho, ja som žiadal asi 4 krát o audienciu u pápeža a buď na to sa neodpovedal, alebo sa odpovedalo takým tým spôsobom, že však ste v poradí. Ako keď pustíte si telefón a ste v poradí. Pápeža Františka? Áno, že ste v poradí, že uvidíte, že bude to možné. No tak ale ostalo to a ja som nemal akým spôsobom sa k tomu prepracovať. Čiže jednoducho musím povedať úprimne, že pre mňa ten začiatok bol taký, že som očakával. Postupne ako keby som zistil, že no, to očakávanie sa míňa účinkom. Nakoniec musím povedať otvorene, keď už teda nemám byť diplomatický, že som bol dvakrát so Svätým Otcom pápežom Františkom. Prvý raz som využil takú možnosť, že keď je všeobecná audiencia, tak môžu ísť biskupy ho ísť pozdraviť. Tomu sa hovorí, že bača máno. No, tak nebol som mu boskávať ruky, ale využil som to a sa mi ešte dodnes smejú, lebo v televízii videli, ako som mal za sebou igelitku. No však čo už inšie, igelitku. Ale pršalo, takže aby ste pochopili, prečo som mal igelitku, som sa bál, že mi zmokne ten dokument, čo som mal. Lenže samozrejme, keď som išiel za pápežom, som tú igelitku musel otvoriť a tejto tá talianská televízia zobrala. Tak som známy, ako, že nosím igelitky za pápežom. A nemal som peniaze v tej igelitke. No a teraz som došiel s tým dokumentom za ním, s tým, že ako neviem sa k nemu dostať, že som už žiadal niekoľkokrát o audienciu, ale nič z toho nikdy nebolo. No a on mi tak teda ako, že dobre, že teda chod najprv za kardinálom Veletom. Kardinál Velet je zodpovedný za biskupov na svete. Tak momentálne som si vybavil audienciu, ako on káza, že najprv mám ísť za ním. No a tým to skončilo. Čo vám povedal? Nenasledovalo nič ďalšie už potom, že by to pokračovanie malo byť, teda, že som najprv bol za tým ako zástupcom pre biskupov a potom by som mal ísť teda na audienciu. Audiencia už nebola potom. No, potom som bol druhýkrát za pápežom Františkom s kardinálom Vlkom. To troška je aj známe, snáď o tom je aj teda dosť vecí. Aj na internete by ste našli. To bola taká zaujímavá audiencia, že ja som nevedel, či to je audiencia pre kardinála Vlka, ktorý medzičasom viete, že zomrel, alebo to je audiencia pre arcibiskupa Bezáka, lebo nebolo to jasné z toho dokumentu. To bola taká dvojznačnosť troška, že teda môže sa hovoriť o Bezákovi, ale kto o ňom má rozprávať, nebolo jasné, či kardinál Vlk alebo sám Bezák. A keď sme prišli teda k tej bráne, ktorá vedie do tých pápežských miest,
tak ten majordomus tam mal ten zoznam, tú listinu a čítal, že tak audienciu pápeže má monsignor Robert Bezák. A ja som sa tak potešil, že to som ja. A kardinál Vlk mi hovorí, a co mám ja delať teraz? Taku, poďte so mnou, hovorím. Taký som bol taký, že ja teraz ho zavediem. Takže tedy som bol druhýkrát vlastne u pápeža Františka. No a z toho tak mi prišlo, že keď som tak aj spomínal, že to odvolanie je také rýchle, všetko to je také, ja neviem, viete, problém môj je, že stále sa hovorí, že poslušnosť pápežovi. To je tiež jedna veľká téma, ktorú si nepreberáme, ale sa tým argumentuje, že pápež rozhodol. Lenže vy to neviete, že či, ja to neviem, že či rozhodol naozaj, či to je reálne, pretože sú určité indície, budem otvorený teda naozaj, že to nie vždy rozhodne pápež, ale aj ľudia okolo neho vedia rozhodovať jeho menom. A vy to nemáte ako zistiť. Stalo sa taký príbeh v Taliansku dokonca. Kardinál Bertone, ktorý bol sekretár, ako keby zástupca pápeža, hovorí svojmu kolegovi kardinálovi, Tetamancimu, milánskemu kardinálovi, že bol v nejakom grémiu predsedom, že pápež od teba chce, aby si sa vzdal toho predsedníctva. Ten Tetamanci taký vystrašený z toho, no až keď to pápež chce, ale predsa len kardinál má šancu sa stretnúť s Benediktom XVI. A pýta sa ho, Svätý Otec, vy fakt chcete, aby som sa vzdal toho predsedníctva? Ja o ničom neviem. Chápete, čo tým myslím? No, kto to vie, že či... Ja som dokument nevidel dodnes. A keď hovoríme o nejakej rehabilitácii, aby som rád ten teda vedel, že ako to tam vlastne bolo všetko urobené. To by bola pre mňa rehabilitácia dosť zásadná. Ani nie tak, že teraz ja sa dostanem na nejaké miesto alebo obsadím nejaký úrad. To musím povedať pre Boha živého, už týmto nech sa prestane. Zmysel mojej rehabilitácie nie je, že ja potrebujem byť desi umiestnený. Zmysel mojej rehabilitácie je vedieť, ako to vlastne bolo na počiatku. Chcel by som vedieť, teda podpísal to ten pápež, lebo ja som dostal takú odpoveď, že pápež je z toho smutný, Benedikt XVI, čo sa deje, čo teda som ako si urobil, a ty musíš dať demisiu. Ale to je nátlak. A nátlak je nešťastný v tom, že pápež nemôže byť smutný. Pápež musí mať dokumenty, ktoré hovoria o tom, že áno, tuto, a tuto sa stalo prejavenie. Viete, ako si ma aj ty, Michal, ako ste ma oslovili, že emeritný biskup, ale ja neviem, akým spôsobom som sa ním stal. Lebo ak som bol odvolaný z úradu, tak som odvolaný arcibiskup, nie emeritný. Emeritný, to je čestný titul. A ja neviem, na akej úrovni som ten čestný titul získal. Lebo ja teda arcibiskup, ktorý je emeritný, je ten, ktorý už buď má svoj vek, alebo nejaké zdravotné ťažkosti, alebo nejakomu je prekážané. Ale ja som vlastne potrestaný. Mal by som byť teda odvolaný, lebo a pápež, ako aj písalo potom, že pápež odvolal Roberta Bezáka z úradu. Odvolal. Takže ak ma budete druhý raz, tak odvolaný arcibiskup by som bol rád. Dobre? Okay. Odvolaný. Tak je to správne. Nie emeritný, lebo emeritný to je čestný titul. Ja neviem, do akej miery som ho ja získal. Ja som o to nežiadal. No už možno dlho rozprávam o tejto veci, ale je to dobre povedať, aby ste vedeli, že čo je moja rehabilitácia. Tu je moja rehabilitácia. Ja som taký prekvapený, keď stále počúvam, ako už konečne sa už všetko už usporiada, všetko bude dobré. No ale prečo sa to vôbec stalo? Kto to spôsobil? Kto za tým je? To akože všetci si podáme teraz ruky a povieme si, nič sa nestalo. V mojom živote sa toho zdalo strašne, strašne veľa. Ja sa na tých ľudí nehnievam, ale chcem vedieť, aké to je. A tam vedieť, prečítať si, že kto to vlastne napísal, kto to podpísal, či naozaj to bol pápež, alebo nebol to. Ak to pápež podpísal, tak to musí ten dokument byť. Tak neho vidím aspoň a poviem, áno, podpísal to on a ja som odvolaný arcibiskup. A som spokojný. Lebo predstava o tom, ako teraz príde pápež František a čo teraz my, akože určí mi miesto pomocného biskupa v Trnave a všetci budete šťastní z toho. Toto očakávame. Z toho by sme boli nešťastní, keby ste pri biskupovi Orošovi museli pracovať. Dobre. Čiže keď sa ešte toto chcem dokončiť, že mne to príde také ešte do nerozprávané. Že, lebo ako som bol teda ten druhýkrát s kardinálom Vlkom u pápeža Františka, tak som mal ten pocit, že aj on pochopil, že naozaj toto nebolo správne, že akým spôsobom sa to stalo. Teda ten výkon toho. Či to už kto tam bol vinný, alebo čo si, ale treba to, aby to bolo popísané. Tak ako keď aj civilný súd má normálne, sú všetko je to listinne podpísané. To není, že sa povie, alebo sa nejak len také emócie sú tam. To musí mať nejaký dokument. A to som čakal, že toto nejakým spôsobom sa preskúma, zistí sa.
A teda sa povie, no Bezák bude vinný v tom a ten je vinný v tom a ten je, ale zatiaľ som žiadne iné meno nepočul, len svoje vlastné. A toto som tak čakal, že to bude, takže neviem teraz, že čo po 9 rokoch sa vlastne má riešiť. Či to má len upokojiť a povedať všetkým ľuďom, že sa máme radi, alebo sa naozaj dozviete raz prevždy, že čo tam vlastne za tým stálo. A myslím, že cirkev by si zaslúžila toto roztvorenie tej pravdy. Neublížilo by jej to, lebo však už kopu takých všelijakých, alebo množstvo už všelijakých je ťažkých prípadov, ktoré sa riešia. Ľudia z prostredia arcibiskupa Oroša hovoria, že ste kanonické právo porušil v tom, že ste sa nepostarali o niektorých kňazov vo svojej diecéze ako arcibiskup. Ľudia, ktorí vás stoja za vami, hovoria, že za vašou odvolaním a vaše odvolanie inicioval emeritný arcibiskup Ján Sokol a vybavoval ho kardinál Oulet v Ríme a bolo to bez vedomia pápeže. Inicioval vaše odvolanie arcibiskup Sokol? Neviem, či ma mal rád, možno, ale až tak ma nemusel mať nerád, aby som sa, neviem, to je ťažké, aby som zasa tiež nechcel byť sudcom niekomu, o kom neviem. Ale keď sa vrátim späť tomu, viete, takú emblematickú vám poviem vec, akože vyčítajú mi, že som vlastne vyhnal alebo vyhodil z Trnavy, teda z biskupského paláca dvoch biskupov zaslúžilých, Štefana Vrableca a Dominika Tóta. No, nešlo nejakým spôsobom o to im ublížiť, ba naopak nájsť, majú už vysoký vek 88 rokov, však vidím, čo to je, že potrebujú starostlivosť, ktorá nie je len tým, že donesiete jesť, ale aj starostlivosť, ktorá je naozaj o mnoho vážnejšia. Tu sa mi podalo zabezpečiť, pretože jeden aj druhý ten svoj život ukončili v tom spoločenstve kláštornom, reholnom, jeden u sestričiek reholných, druhý u tých verbistov, ktorí sú Nitre. Ale čo chcem povedať? Dobre, teda ja som sa previnil tým, že som sa nepostaral, lepšie povedané, som ich nemal pri sebe. Bol som len 3 roky arcibiskupom. Prečo ich nevrátili späť? A nepostarali sa. Prečo mi neukázali, ak sa to robí? To je to hnusné na tom, viete, že využili to, že som sa postaral týmto spôsobom, iná som nevedel. A povedia, že som ich ako keby som ich ublížil, lebo som sa nepostaral o nich. A keď sa to mohli postarať oni, neurobili ani toľko preto. Tak na najvyš, tak možno už za rok prišli ich poťukať po pleci, že ako sa máš Števko, alebo ako sa máš Dominik. Takže to sa mi nepáči. To je nechutné. Odvážim sa povedať, že to je hnusné. Dobre. Keď príde pápež František na Slovensko, máte indície o tom, že sa stretnete, že budete spolu rozprávať, alebo vás morálne rehabilituje? Najlepšie bolo, keby som ich mal. Domnenky sú vždy také nešťastné, však isté, že keď príde pápež, je to najvyššie postavený člen cirkvi, prvý medzi rovnými. A ja tiež by som toto spoločenstva stále patrím, aj ako odvolaný arcibiskup, alebo emerit odvolaný. Odsajme pri tom odvolanom. Odvolaný sa mi viacej páči. Emeritný, to je ako keby som s tým súhlasil. Neviem, lebo ten program, ktorý ste čítali, tam není moje meno. Nie je tam moje meno správne. Ale slovenské. Nikoho meno tam nie je. Nie je tam moje. Neviem si celkom predstaviť, že kde by som teda tam sa mal zasunúť, kde by som mal prísť. Neviem, ale teraz to hovorí troška tak so žartom, samozrejme. Vy ste si to predstaviť nejakým spôsobom, viem, ale do akej miery sa tu očakáva nejaká spontánnosť moja, alebo nejaké také klopanie na dvere, alebo nejako také, že by som sa mal tam kde si zjaviť, neviem. Jednu vec si uvedomujem, že to je pre mňa pomerne ťažká, náročná situácia, lebo stále ten môj príbeh je atrakcia. Preto som aj tu teraz, darmo raz. Som odvolaný arcibiskup. Stále to tak je. Ľuďoch nie som emeritný, ale ten, ktorý bol odvolaný v Trnavy. A teraz, ja keď tam prídem, tak čo to bude znamenať? Ja by som bol rád, keď sa to udialo v skrytosti, v tichosti. Ja by som tam nechcel, aby tam boli paparazzi a fotili nás a aby to bolo akože svetlé reflektorov, lebo neviem, prečo by to tak malo byť. Ak sú veci, ktoré treba riešiť a pre mňa sú intimné, aby som bol rád, a to je môj odkaz tiež, ak ma počúvate, priatelia vo Vatikáne, ak teda by niečo malo byť, tak nie je to slušné, intimné, nie je to naozaj urobené tak, aby som sa ja cítil dobre pri tom. A nie, aby som sa cítil ako keby použitý. Držíme vám palce, aby to tak bolo. Vy máte od arcibiskupa z Volenského ponuku slúžiť Bernolákovej ako kňaz. Uvažujete o nej, že ju príjmete?
Ja nemám problém, však nakoniec som aj využil tú ponuku. Ten čas bol ale teda ešte tými streamovanými bohoslúžbami, teda že nebolo možné prísť pred veriacich, tak aby teda boli prítomní v kostole. Boli tam teda tí, ktorí, chlapci, ktorí zabezpečovali tú techniku. Takže to bola taká tiež verejná omša pre mňa. Ale ja by som nechcel byť takým, že ten kňaz sa bude cítiť byť nejaký povinný voči mne, taký ako skôr, že vystrašený, že teda prišiel bezák a ja musím sekundovať. Ja sám z vlastnej skúsenosti viem, že tam, kde som, mám nejaký svoj mandát. A ten mandát by som chcel naplniť bez toho, aby som musel byť neistý, do akej miery teda mám byť stále zneistený tým druhým, lebo ja som ten druhý, teda, ktorý keď tam príde, tak nerobí mi to žiadny problém a ja verím tomu, že aj situácia, ktorá ma zatiaľ neumožňuje, lebo tá starosť o mamu je totálna v tejto chvíli a ja sa nemôžem kde si tak ako si otvoriť do priestoru, že som slobodne, môžem robiť a chodiť, kde chcem. Ale keby prišla nejaká taká situácia, že možno majú nejakú oslavu, alebo tak bez všetkého som ochotný tam prísť. Prišlo viacero otázok. Tá už bola vlastne položená, čo sa očakáva od osobného stretnutia Františka s Robertom Bezákom, konečne rehabilitácia. Z toho, čo ste povedali, tak predpokladám, že ju očakávate, čo je normálne. Očakávam skôr, ako som povedal, že teda pozrime sa áno, na to, ako ja teda musím troška viacej povedať, lebo vidím, že niektoré veci je lepšie, keď sa neostanú utajené. 24. júna 2021 som bol v Ríme a spolu s pápežom Františkom som slúžil omšu, na ktorú ma on pozval. Pre mňa toto je rehabilitácia, už inú nepotrebujem. Jednoducho naozaj otvorili sa dvere, pápež ma uviedol do toho priestoru tej kaplnky svojej v Svätej Marte. Bolo Jána Krstiteľa, čo je teda sviatok, ktorý patrí aj do Trnavy, lebo viete, že Trnava je jedna bazilika, ktorá je Jánovi Krstiteľovi určená. A ja som teda mal možnosť ja sám slúžiť spolu s pápežom Františkom omšu. Viacej nepotrebujem. Je to tá rehabilitácia, po ktorej ste túžili? Pre mňa áno, lebo jednoducho vždy bolo tak hovorené, že teda som neposlušný voči pápežovi a ako keby to bolo tak, že dokonca som tak počul také nešťastné vyjadrenie, keď som mal dať tú demisiu, že pápež je smutný, zo mňa smutný. Tak mal som taký pocit, že s tým pápežom Františkom ten smutok už odišiel. Dokonca som bol s ním aj na večeri, sa vám priznám, a to vám ešte musím povedať ako takú pikošku. Mal som pápežskú zmrzlinu. Viete, aká to je pápežská? Nie. Keď mu donesie pápež. On mi donesol zmrzlinu a troška likeru na vrch, teda, ale fakt len troška. O čom ste sa rozprávali? Bolo to také aj o tom, ako príde na Slovensko, samozrejme. Aj tak, ako teda on... Také to bolo taký príjemný rozhovor. Ja som sa veľmi dobre cítil pri ňom. Preto mi prípada, že ja už ako ďalšie pokračovanie nejaké také, akože, neviem, aké si právne vyzdvihovanie mi netreba. Niekedy tá satisfakcia je milá práve tým, že je taká tichá, taká nevinná, taká osobná. A netreba, aby bola prezentovaná celému svetu, hoci teraz ju prezentujem celému svetu, ale to len preto, aby ste vedeli, že ak hovoríme o rehabilitácii, tak to je rehabilitácia, také uzdravenie, že predsa len ten, ktorý v tej cirkvi katolíckej je na tom prvom mieste, môže byť spolu so mňou za stolom. Môžeme spolu večerať. Môžeme mať spolu zmrzlinu, môžeme sa spolu rozprávať. Takže toto vlastne bola taká, ako keby rozprávali sme sa aj o tom, teda, že ako existujem a ako sa majú rodičia, tak to vedel aj, že otec zomrel. Mama, že je v ťažkom stave tiež. Tak to bolo také normálne ľudské, taký ľudský rozhovor, že som sa necítil byť v ničom tlačený a ani som necítil potrebu niečo riešiť. Toto je dôležité. Ja som tam neprišiel s tým, tak čo s tým spravíme, pápež František, tak čo s tou situáciou. Jednoducho, viete, ja si uvedomujem jednu vec, že niečo už prešlo. A nie ako to vrátiť. Život není ako šachová partia, na ktorej keď sa pomýlite, vrátite šachovníc späť. Tie figurky, my sme ľudia, a nie figurky. Raz je to dané. Ja nemôžem predsa, keď to zoberieme, že by sme akože hypoteticky prísť do Trnavy a povedať, chlapci, uhnite, tak predsa vidíte, pravoplátne som tu ja. Veď tam mnohí sú tí, ktorí sa už voci mne vyhranili. A čo teraz oni spravia? Veď by mi bolo aj ťažko so mnou. Možno dostali by infarkty niektorí z nich. A povedal vám František, ako to bude riešiť? Alebo neprišlo na túto tému? Nie, neprišlo vôbec na to, čo som bol rád. Lebo ja neviem, aké riešenie by mohlo byť. Čo sa raz stalo, sa neodstane jednoducho. Viete,
To je tak, keď ja, čo ja viem, sa vám stane, že urobíte nejakú nehodu. Už to späť nezoberete. Tá nehoda sa stala, vám to môže byť ľúto, môžete povedať si, no škoda, že som si nedával pozor. A ja si myslím, že to, ten môj príbeh je práve, možno keby to tak bolo poučenie skorej pre nich, že či takýmto spôsobom je to možné robiť, že to zbudí nepokoj u ľudí, že jednoducho zbudí to opýtavosť. Možno to by mohli analyzovať, či je vhodné odvolať za 5 dní biskupa zo svojho úradu, bez toho, aby o tom bola nejaká informácia. Lebo ja myslím, že aj to, niektorí ľudia si povedali, mal poslúchnuť. A to fakt stačí. To by, a ako viete, že koho som mal poslúchnuť? Naozaj stále nie je jasné. Mne to tak aj pripadalo, že aj teda pápež František by potvrdil aj tým stretnutím s ním, že pápeži sú v tom nevinne. Ale čo majú povedať? Že tí moji spolupracovníci falšujú naše podpisy? Alebo viete, chápete, že jednoducho... Aj on to má naozaj ťažké v tom, že keď sa možno popýta aj tých ľudí, ktorí to spôsobili, tak čo teraz povie, že no, všetkých vás prepúšťam. To by bolo dosť ľudí. Odpustili ste mu? Ale pravda. Veď to sa nedá do nekonečna mať nejaký taký pocit. Ako, hovorím, že mňa život posunul ďalej. Aj som vďačný, môžem povedať Pánu Bohu za to, aj keď to sú taká tá ťažká Božia ruka. Lebo som mal možnosť byť so študentami napríklad. Ja som sa nikdy nedostal učiť na gymnázium. To by nebolo možné, keby som ten úrad bol mal. Nikdy by som sa nedostal možno ani medzi vás tu, lebo by som už si musel dávať pozor. Ako tým, že som tak nejaký oslobodený od mnoho z toho, čo ten úrad prináša, chtiac, nechtiac, tak jednoducho som zažil mnohé pekné veci. Mohol som ísť do sveta, mohol som teda byť aj s rodičmi, čo by asi nebolo také jednoduché, keby som mal ten úrad, musel by som hľadať inú pomoc. A mnohé iné ešte veci, ktoré som mohol osobne zažiť, kde by ten úrad mi to neponúkol. A keď nemôžem povedať, že aké krásne, ako fajn, ako dobre sa mi stalo, ale snažil som sa nájsť v tomto dobre, že napriek tomu. Lebo nakoniec, keby som to tak povedal, no, tak bolo to je to pre mňa obohatenie. Je to pre mňa nejaká taká skúsenosť, na ktorú som si musel aj zarobiť, by som mohol povedať. Lebo naozaj aj do práce som musel chodiť ako aj do školy, aj sa pripravovať, aj niekedy byť mrzutý, že tí študenti ma nepočúvajú a ja to viem a oni to neposledujú a oni si pozerajú mobily. Taká klasika, ktorá viete sami, že a ja musím byť trpezlivý a oni ma nevnímajú, že pred nimi je arcibiskup odvolaný, ale že obyčajný učiteľ bezaktuje. Také milé to bolo naozaj. A potom aj spriateliť sa s nimi. Takže ďakujem za to. Môžem povedať si, že nemôžem sa hnevať, lebo ja som zasa až tak veľa nestratil. Nakoniec, keď sa pozrieme na posledných 100 rokov Slovenska, alebo tak tu bolo viacero biskupov, s ktorými bolo pozametané, či už biskup Hnilica, alebo iní, čo sú už menej známi, ale chcel by som dať teraz priestor divákom, či sa chcete niečo opýtať. Úplne ideálne by bolo, keby ste prišli do mikrofónu sa opýtať, a keď nie, tak cez slajdo sa opýtam. Nikto nedvíha ruku, ani Richard Stanke. Takže tým pádom asi sa nikto nechce pýtať. Dobre. Na Slovensku sa široko rozmohlo medzi katolíkmi kritizovať pomery v nemeckej katolíckej cirkvi. Myslíte, že sme k tomu pri našej súčasnej situácii oprávnení? Myslí sa zrejme na požehnávanie zväzkov a neposlušnosť teda niektorých kňazov pri tomto. Neviem, kto je taký odborník na nemeckú cirkev. Ja si ju veľmi vážim. Musím povedať, že možno 3/4 z toho, čo na Slovensku máme, je vďaka nemeckým veriacim. To musím povedať s plnou vážnosťou, že my sme nezarobili na mnohé tie opravy kostolov a na mnohé tie akcie, ktoré sme robili, ale podporovali nás práve nemeckí veriaci cez Kirchein od Renovaby za mnohé ďalšie. Neviem, koho sme podporovali my v tomto zmysle. No chvála Bohu, že už sú nejaké lastovičky, že aj my chceme pomôcť desi, ale tá masívna pomoc prišla práve od nich. Mnohé budovy, semináre, mnohé akcie, ktoré boli, tak to bolo podporené nimi. Musíme si uvedomiť aj také, pre mňa trápne niekoho posudzovať, neviem, kto to napísal, že či je taký odborník na Nemecko, či tam aj či je po nemecky vôbec. Ja si nemeckú cirkev vážim, lebo naozaj, keď som aj ja som nejaký čas bol v Nemecku a o všetko sa o mňa postarali. To, čo bolo slúbené, to Taliani takí neboli. Tam je to naozaj také free. Ale Nemci to bol Ordnung und Pünktlichkeit. To sa mi páčilo na jednej strane, na druhej strane sa ma to niekedy otravovalo. Že oni, predstavte si, že aj na červenú stáli na semafóre. Ja som chcel predbehnúť, ako myslím teraz peších.
čakali, nič nešlo, oni čakali, kým bude zelená. No to som nepochopil, akože však nič nejde, tak ako to je len informatívne. Nie, deti čakali. Čiže Nemecko je specifická krajina aj tým, že viete, aj tam sú dve veľké vlastne cirkvi, ktoré medzi sebou aj zápasili koniec koncov. Na druhej strane je to tak, ako keby aj zájemne sa prelínali. To sú katolíci a evanjelici. Teraz som čítal nejaké ich teda posledné štatistiky, tak nejako tak je to skoro jedna k jednej. Troška viacej katolíkov ako... Ale keď tak sledujete, čo všetko do všetko oni vstupujú, čo všetkému koľko pomáhajú, aj charite, tak klobúk dole, lebo na jednej strane mi to prípada taký schizofrénis náš. Tá západná cirkev, aj tá Nemecko, peniaze potrebujeme. No tak keď teda sú takí zlí, tak neberme od nich nič. Nechceme žiadne dotácie. Ostrihneme ten prameň, lebo keď som taký spravodlivý, tak potom nemôžem sa nechať dotovať od niekoho, koho nemôžem prijať. A táto schizofrénia naša je, že na jednej strane ohovárame, na druhej strane tlačíme, ako dajte nám, potrebujeme. No tak ako není to celkom také. A ja verím tomu, že oni tiež to nemyslia zle. Len hovorím, tá nemecká cirkev je daná aj tým, že ten protestantský spôsob pohľadu vplýva aj na katolícku. A je to tak jednak jednej. Takže pýtaj, keď počujete o tej synodálnej ceste. No jedin to bližšie ako nám, lebo jednoducho je to také niečo, čo aj oni cítia, že ideme sa dohodnúť, ideme sa porozprávať. I je to blízke protestantizmu. A katolicizmus sa nejakým spôsobom snaží tiež to využiť pre seba. Ešte máme tri otázky, tak aspoň stručne. V akého Boha veríte po rokoch v istej forme vyhnanstva? Zmenila sa v niečom vaša viera? Teda ste ešte katolík? Tak hovorí sa, že Boh nie je katolík. No, tak iste nie. Nie, verím tomu, že viac. To dokonca povedala, myslím, že Katarína Sienská, nie ja. Takže aby nikto si ma zasa neobviňoval, lebo to nebo peklo, si pamätáte, to sa mi stalo príslovečným. To ma vyprovokovali práve, kde si tuto u hríba. No, nebo peklo, áno. A že, ja, že to je to isté, len je to otočené v srdci človeka. Čo si myslím, že je to tak, že nenávisť aj láska nie sú dve rozličné krajiny. Ono to môže byť práve tá istá, len otázka je, že čo do toho sveta púšťate. Takže keď sa tak vrátim späť, ale samozrejme, veď ja si neviem, možno, že ešte viacej by som povedal. Lebo si uvedomujem, že keby som to odstrihol, tak rozmýšľam potom, o čom je ľudský život. Ja sa prepadnem do beznádeje. Potom už musím naozaj zdobiť len zbraň a strieľať, aby som sa prestrieľal na najvyššie miesto, lebo ak neexistuje nič cenné, ak neexistuje niečo naozaj krásne, niečo, čo ti vyráža dých, a teraz nehovorím o nejakom tom katolíckom, či evanjelickom, či nejakom Bohu, ale hovorím o samotnom to najkrajšom, čo by som mohol v živote stretnúť. A toto mi tak dáva silu, že dobre, no tak je tu okolo mňa kopu všelijakých trápení a ťažkosti, ako by som povedal, že aj blata. Ale niečo za tým musí byť. Ja som optimista v tomto zmysle. Ja som optimista, pripomíname. Aj jedného tiež milého muža pre mňa. Prečo nespievajte teraz? Milého muža. Ja dúfam, že tu nepadnem teraz. Potom tlieskajte, keby, ale... Ono to je tiež také krásne, vidíte. No nie je to čo také božské, by som povedal, že človek, ktorý celý život žije na javisku, nakoniec na tom javisku aj zomre. Takže asi toto je to také niečo, no neviem, či tam tomu môžeme hovoriť, že to je náboženské, ale pre mňa to je niečo fascinujúce, lebo väčšinou ľudia, že nie väčšinou, skoro nikdy nezomierajú tam, kde by chceli a tam, kde nechcú. Dobrý večer. Chcela by som sa spýtať otca arcibiskupa, aký je jeho názor na zneužívanie detí v cirkvi, prečo sa KBS tomu viacej nevenuje? To je ťažká téma, veľmi ťažká. Musím priznať, že aj veľmi boľavá, viete, aj v súvislosti s tým, že teda čo dnes cirkev chce ponúknuť dnešnému svetu. Ako keby sa najprv musela vyrovnať sama so sebou. A niekedy mi to tak príde, ako keby takáto bola taká tá spoločnosť omerty. Že nesmieme o sebe nič povedať, nesmieme povedať prečo. Nesmieme byť transparentní, lebo tým by sme tú fasádu, ľudia by to nepochopili a jednoducho by sme ich sklamali, alebo teda by stratili vieru, pretože ich viera je len taká, že za tým všetkým vidia len to úžasné. Ja keď si tak uvedomujem aj ten fakt, že možno aj keď hovoríme o tom pápežovi Františkovi, že je to také ťažké aj pre neho, lebo ja viem, ako ho mnohorazí to prostredie pozbudzuje, že on je ten osviet, ten iluminovaný. On môže všetko, lebo on je predsa zástupca
Ježiša Krista, Božieho syna. To je veľmi ťažká téma, veľmi ťažká téza. A popri tom sa zväzujú aj mnohí ostatní. Viete, keby sa vytvorilo v tom rozmere tej sakrálnej cirkvi alebo tej sakramentálnej, v zmysle kňazstva, profesionálnej cirkvi, akože že toho sa nedotýkajme. To sú tí vysvetení, to sú tí, ktorí... Ani tá myšlienka by nám nemala prísť na rozum, že by oni sa dopúšťali, povedzme, nejakých takých ťažkých previnení. No ale čo keď tá myšlienka nie je myšlienkou, ale realitou. A vtedy treba naozaj tvrdo zakročiť a nebáť sa toho, lebo to očistenie, viete, mne to tak príde aj z biblickej histórie, že povedať si, že to som spravil zle, to som spravil chybu, to človeka neponižuje. To je príbeh Dávida. Vyspal sa z Betsabe, nechal zabiť jej muža Uriáša. Povie mu prorok Nátan, čo si to spravil, veď ty máš ten žien, koľko chceš. Potreboval si tú jednu jedinu. A ten Dávid ho nezabil. Veď bol král. Mohol zobrať meč a povedz mi, drž hubu, teda odseknúť mu hlavu. Čo ma tu... Tak toto robia tí diktátori. Ale on povie, áno, zhrešil som. Viete, toto je tá veľkosť aj cirkvi v tom samom zmysle slova, že ako tým sa nestráca. Ak ľudia pozerajú na to spoločenstvo, na to duchovné spoločenstvo, len z toho, že je dokonale, no tak mi je ľúto toho omylu, ktorý ich čaká. Tejto téme sa v týždni dosť venujeme. Cez víkend vyjde veľký rozhovor s kňazom Miečeslavským, ktorý umožnil na svojej fare natočiť film Klérus. Je to taký veľmi kontroverzný film, prvý, ktorý vyšiel v Poľsku a otvoril tému pedofilie aj v Poľsku. Aký zo svojich talentov by ste chceli najbližšie roky zužitkovať vo svojom zamestnaní, povolaní? Čo by vám robilo radosť? Je pravdou, že ste odišli zo školy? Že už nie ste učiteľom? Musím, áno, musím práve. Lebo keď som sa rozhodol, že budú rodičia dôležití pre mňa, tak ešte ten príbeh mami nie je ukončený. Pokiaľ to bude, ako to je, v tejto chvíli, ako dať ju kde si preč od nás, nechať ju kde si v penzióne, by vlastne znamenalo ju nechať zomrieť. A tiež chcem vidieť, ako tá moja mama teda dokončí ten svoj život, byť pri tom. Takže talenty, aké by som mohol mať? Ja sa priznám, že som mal veľké vízie, veľké ambície tiež, tí, ktorí troška viete, o čom rozprávam. To nebola reštaurácia, ktorú som chcel v paláci, to bolo stretanie sa s ľuďmi. Tak ako aj, myslím, že aj toto je taký priestor, kde na prvom mieste nejde o to, že teda aký z toho je biznis, ale aká šanca je byť takto spolu s ľuďmi, stretnúť sa. Nie som síce kaviarenský typ, teda, ale mám rád to prostredie, kde sa dá aj kávička vypiť. A toto bol taký dôvod napríklad tej reštaurácie, ktorú mi vyčítali. Bol pripravený, aby sme urobili veľký park v tom priestore, kde ľudia ani nemohli normálne chodiť, aby tam mohli prísť, aby sa tam mohli posiedieť, chceli sme tam robiť koncerty. Je to troška také veselé, ale zoznámil som sa s Esterházyovcami. Oni ešte žijú, len nie na Slovensku. Sú to rodina, ktorá má veľké meno a povedali, že keď budú koncerty v Rakúsku, tak tie orchestry nám zadarmo pošlú aj na Slovensko do Trnavy. To by ma tešilo tiež urobiť niečo také, ako keď na hrade Bratislave bývajú tie divadelné stretnutia. To by som bol tiež rád, že umelcov troška pritiahol, lebo tam je také veľký kvadrum v tom našom priestore. Takisto ďalšie využili sme už, v tej dobe sme streamovali, už sme využili televíziu a sme chceli, aby ľudia mali. Takže mal som veľa, veľa projektov. No, všetko sa zastavilo v jednej chvíli. Je to také troška pre mňa ťažké, ako keby som si povedal, že má to ešte zmysel. Tak to je odpoveď na moju otázku, že či ešte tie talenty nejaké využijem, či to má ešte zmysel do niečoho sa púšťať. A či teda ten život sa mi tak neotočil, aby som začal žiť ako nejaký mních, takú mystiku nejakú hlbokú a ostal, kde si uzavretý a písal knihy a neviem, nemám to jasné. Myslím, že nie, lebo když sú pochybnosti, není pochybujú. Češi také porekadlo o tom, máte evidentne pochybnosti. Pribúdajú nám otázky. Uvažovali ste niekedy nad vstupom do politiky? To sa vám veľmi vyčítalo. Podpora progresívneho Slovenska, podpora pani prezidentky Zuzany Čaputovej. Aký je váš postoj? Neviem, čo sa mi vyčíta, však teda svätý otec sa stretne s Borisom Kolárom, tak dúfajme, ja neviem, že nie. Neviem, čo sa mi vyčíta v tejto chvíli, lebo ja som zasa až tak ako nevystupoval tak často. Mne sa napríklad tá myšlienka páčila pani prezidentky, lebo je to elegantná dáma. Ja som sa s ňou stretol a povedal si, prečo by žena nemohla byť prezidentkou Slovenska? Nie som feminista, ale mám ženy rád. Obidva ste slobodní. No,
No, tak ona už teraz je nejako nasmerovaná. Ja už viem, že už tam... Už to bol žart, samozrejme. Ale tak už je... No, ale to vrátim sa späť, čo chcem povedať. Takže to bola pekná myšlienka pre mňa. Neviem, keď to tak zoberete, no v čom sa vám zdá, že je tak progresívna, že máme z toho husiu kožu? Čo také, povedzte mi konkrétne, teda za tie 2 roky sa stalo, že tá prezidentka je už dokonca aj na postoji, ktoré sa ráta, že je kresťanský, už aj píšu, že pani prezidentka Čaputová sa teší z príchodu pápeža. Takže myslím, že taký posun toho akcentu, ja som len prorocky na ňu pozeral. A vyšlo mi to. Áno, správne. Sme veľmi radi, že vám to vyšlo. Je sexuálne spolužitie v homosexuálnom zväzku ťažkým previnením voči Bohu? Otázka. To sú nešťastné otázky, toto naozaj. Akože čo teraz čakáme, že pozrieme sa do postele, ako sa dvaja milujú? Alebo čo, toto tam nepáči takýto spôsob, lebo to je také, že na toto teraz... Ja by som sa neodvážil to takto formulovať, že či, čo, lebo čo za tým... To je také, ako jeden starý pán hovorí, viete čo, a to, ako sa to milujú dvaja muži? Ja hovorím, detko, nechajte to na pokoji, na čo sa tým rozmýšľate? Čo chcete vedieť? To není hodné, ja myslím, že už tá inteligencia a elegancia, som sa nikdy nepýtal napríklad mojich rodičov, že prečo nás majú len troch. Mal som sa, ako to dokázali. V 30 rokoch vlastne moja mama porodila na mojho brata, potom už nič nebolo. Zdá sa vám, že by to bolo vhodné sa na to pýtať a to je ma odpoveď na túto otázku. Dobre. Aký je váš názor na požehnávanie homosexuálnych zväzkov? Kardinál Schönborn toto požehnávanie podporuje rovnako ako mnoho iných aj vysoko postavených klerikov. James Martin, ktorý je členom komunikačného odboru pápeža Františka, tiež podporuje takéto požehnávanie. Slovo podporovať je také náročné, samozrejme, lebo to ako keby znamenalo, že teda čo, že aj on chce tam, aj on chce niečo kedy tam patriť, alebo čo, neviem, že to je také, nepáči sa mi to. No, skôr mi sa zdá za tým už tá láskavosť, by som to nazval. Lebo tiež, ako každý z nás žije nejaký taký svoj život, iste je rád, keď je prijatý aj v tom prostredí, v ktorom je a teda necíti to, čo som povedal, že má rád ten pokoj a nejaký výsmeh a poníženie. Možno tuto, kde si by som to vnímal, že ja si vážim človeka, chcem si ho vážiť, pokiaľ nejakým zlým spôsobom nezasahuje do mojho života aj do mojich práv. Tak ja sa nepozerám cez kľúčovú dierku alebo cez kukátko hore naše, čo tam doma on stvára. Zodpovednosť si nesieme každý za svoj život, v akým spôsobom ho prežívame. Viete, problém sa mne sa najviac zdá v sexuálnom živote manipulácia. Manipulovať s druhým človekom. Ani možno, že to je také troška riskantné, čo hovorím, lebo nie je samotná sexualita ako taká, ale zneužívanie toho druhého pre vlastnú žiadostivosť, pre vlastných chtíž by som. Lebo zažil som niečo podobného a viem, aké to je nepríjemné, keď sa pre niekoho stanete objektom jeho žiadostivosti. Podal by som skoro až jeho oprzlosti. A to sú aj tie šikány, ktoré sú teraz, povedzme, toto je ten pravý príbeh. Lebo to je zlo, ktoré z toho vyplýva. Ako nikto z nás, viete, aj v Biblii nachádzame, že Kristus hovorí žene, ktorá že mala 5 mužov, že ona veľmi milovala. No, tak by som povedal, že páne, tak čo to hovoríš, ak 5 mužov. Ale skôr za tým vnímam, že ona hľadala niekoho, kto ju bude milovať. Ona milovala, ale chlapi ju mali len na pobavenie. Takže toto by mala moja odpoveď v zmysle toho, že teda každý si musí skúmať aj prečo to robia, čo od toho očakáva, čo mu to prináša. Ale to není len prázdne nejaké, že chtíč, lebo som genitálie, tak teda musím ich využiť. Ďakujem pekne. Predsa len, ak by ešte niekto sa chcel opýtať, tak je posledná možnosť. Ak nie, tak asi ste všetko zodpovedali. To som úplne všetko. Úplne všetko. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste prišiel medzi nás a za to, že ste nám povedali potešujúcu správu, ktorá ma naozaj veľmi upokojila, že už ste vlastne rehabilitovaní. Áno. Že už očakávame príchod pápeža Františka zo zmierením. Dúfam, že to moji slovenskí prekladatelia do taliančiny správne preložili. Dúfajme. Môžete povedať aj po taliansky. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Grazie, do klubu Pod lampou. Buonanotte anche tutti. Pekný večer všetkým a pozývame vás na vínko alebo na dobrú kávu v klube Pod lampou.